Keďže je tu nový rok, tak som sa rozhodol, že si spravím ten najlepší a najväčší ohňostroj v Minecrafte. A možno nie? Ja som stratil všetko, dom, všetko. Na ohňostroj budeme potrebovať... ohňostroj, ktorý sa kraftí z dvoch surovín. Papiera, ktorý získame z bambusu a zdroje suroviny puštného prachu, ktorý získame, keď zabijeme creepera. No a keďže chcem zhotoviť ten najväčší ohňostroj, tak si musím spraviť nejakú farmu na obidve suroviny. Keďže nechceme mať iba nejaké boring ohňostroje, tak budeme taktiež potrebovať kvetiny na sfarbenie ohňostroja. To znamená, že som sa vybral do najbližšej dediny od tej mojej. Cestou domov som našiel aj nejaké tekvice, ktoré sa nám zidú na farmu číslo 1. Vyložil som nákup z Lidla a išiel stavať. Lenže hlava deravá, som si neotočkoval miesto a spawnovali sa mi tam zombíci. Spravil som prvé zákopy a keď sa pýtate, čo to bude za farmu, tak to bude farma z Matýho najnovšieho videa. Spravil som prvé podlažie a išiel pre drevo, lebo mi pomaličky dochádzajú nástroje. Ďalšie dni som pokračoval na stavbe farmy číslo 1. Urobil som stekvý z hlavy snehuliakov a znova pokračoval na stavbe. Keďže som potreboval suroviny aj na ďalšiu farmu, tak som sa vydal na výpravu do jaskyne. Jo a popri tom, ako som nejakú jaskynu hľadal, našiel som tretiu dedinu blízko mojej. Bol som taký laker, že som našiel obrovskú baňu, v ktorej boli 4 čestky, no a v jednej z nich som našiel aj... Diamanty, ty vole! Preskúmal som celú baňu, našiel som ďalšie čestky, ale čo bolo hlavné, že som našiel ďalšie diamanty. Zložíme diamantíky, vykrastíme výzbroj, no a ideme na stavbu. Čo iné mi zostáva? Staval som a staval. Zistil som, že som to zle postavil, tak som to prerobil, no a potom znova staval. Dorobil som druhé poschodie a začal tretie. No a teraz mi už len stačí podkopať sa 19 blokov dolu. Zabudol som, že hore dáme takto vodu a dolu čestku s hoprami. No tak s tým vydrbem tak, že tam dám polovičný blok. 15, 16, ty vole, ja som našiel baňu, tak to musím osvetliť. Zobral som torčky a osvetlil som to tam, no žiadne diamanty a nič tam nebolo. A začal som kopať tunel nahor. Dámy a páni, predstavujem vám farmu číslo 1. Hamburger. Chlapci, no mne vlastne došlo, že ja mám bedrock a Matý má javu. Toto není dobre. Je dosť možné, že mi to fungovať nebude. Prešiel ďalší deň a ja som išiel spať. Lenže v tom... Čau, bosorka. Čo? Ty vole, to jak ma trafila? Cez stenu? Že ja viem, že to je bedrock, ale ty vole, cez stenu? Jasné, smej sami. Počúvaj, keď prejde noc, si skončila. No potom som na chvíľu vypol PS-ko. Čo? A mne zmizli veci. Počkaj, kde mám veci, halo? Kde sú moje veci? Halo? Ja to rozbijem, kamo, ja nenavidím bedrock, ty vole. Kokos, ale však kde mám veci? Kde mám veci, ty vole? Kde sú moje veci? To sa mi malo uložiť. Ty vole. No dobré, aspoň diamanty mám, ale kde mám svoj inventár? Ja som tak nasratý. No, chlapci, ja už som zúfalý. Keďže tá farma číslo 1 nefunguje, tak som sa rozhodol premiestniť svoju posteľ do druhej dediny. Neviem prečo, ale... možno, že to pomôže. Neviem. Naťažíme nejaké drevo a znova ideme do jaskyne pre železo. Lebo sa mi... Vymazal inventár! Dúfam, že toto je posledný krát, čo tu idem. No a teraz pozri, čo sa mi stalo. Nechtiac som sa mu pozrel do očí. Nie, nezabíjaj ma, prosím, nie. Nie, do faka. Kde som sa spavnul? Nie. Ja som mal pri sebe posteľ. Čo ti dáva, ja som nejaký dement. Počúvaj ma. Ja som mal tak pekný dom, ty vole. Stop the cap. Dobre, tak pekný nebol, ale ja som stratil všetko. Dom, všetko. Farmu. Ty vole, ja som taký hlupák. A ja hlupá hlava som si nezapísal súradnice. Žiadny ohňostroj nebude. Áno, klamal som. Myslel som, že urobím ohňostroj, ale nebude. Taký fail som si naozaj nepredstavoval. No tak aspoň vám prajem veľa zdravia a šťastia do nového roku. Hamburger. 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 Hamburger.